Chystáš sa na Dni mesta na jarmok v Žarnovici? Áno. Uh-huh. Aj si pozerala program, čo tam tento rok má byť a čo si si také vybrala? Čo ťa najviac zaujalo? Na čo sa tešíš? Na Kristínu. Uh-huh. Na koncert večer, čiže aj nejaký autogram a tak. Uh-huh. A chodíš každoročne na Dni mesta na jarmok? Niekedy. Uh-huh. A čo by si si možno ešte také prijala, že čo by tam mohlo byť podľa teba? Neviem. Keby si ešte niekoho mohla, že kto by prišiel, alebo čo by sa tam dialo, čo by si chcela, aby okrem Kristíny ešte bolo na jarmoku? Kristína Mečka. Aha, takže ďalšia speváčka menom Kristína a bolo by to ideálne. Uh-huh. A iný program, budú tam hasiči, budú tam možno rôzne remeselné dielne, možno, že, ak som teda dobre počula, by tam malo byť aj pojazdná hvezdáreň, alebo také niečo. Pozeral si program? Nie. A ideš už teda aj cez deň, alebo len teda večer na koncert? Neviem, ale mamina vravila, že aj ráno pôjdeme. Takže pôjdete sa pozrieť aj na jarmok a najväčšia hviezda večera, teda na večer sa tešíš najviac. Na Kristínu. Navštevujete pravidelný jarmok? No, pravda. Uh-huh. Určite, 100%. S jarmokom sú teda spojené oslavy Dní mesta. Vždy býva taký dvojdňový program, bohatý, nejaké koncerty. Pozerali ste už program, na čo sa tešíte? Áno, prečo sa pozerám Žarnovicko, čo je ona, ako Žarnovicko, čo dávajú v programe. Oni to akože potom opakujú. V televízore, myslím. No, Teleráno, hej. Alebo Panoráma, no. A na čo sa teda najviac tešíte z tohto ročného jarmoka? Už neviem, či nebudú húrky klubánsky. Takže dobré občerstvenie, dobrá hudba. Aj to ľúbim. No, ak by taká diskotéka ešte tam, tak by som aj na tú diskotéku išiel. To by bolo úplne ideálne, ale bude koncert, tak si môžete pod pódium. No, som počul, no, ja teším sa na to, no. Ja momentálne akože som na dôchodku, no akože na invalidnej, no dá sa hovoriť tomu. Tak pôjdem, čo by som nešiel, ja sa teším. No. Blíži sa Žarnovický jarmok, Dní mesta, zúčastňujete sa pravidelne tohto jarmoku? Podľa času. Mhm. Mhm. Takže viete o takom niečom, že sa tu koná, ste zo Žarnovice? Áno. A ste si všimli, čo by mohol byť taký tohto ročný program, chystáte sa tam? Myslím, že nebudeme v Žarnovici. Mhm. Mhm. Žarnovica chystá teda jarmok. Viete o takom niečom, že to býva? Býva, pravda. A zúčastníte sa aj tento rok? Aj. Pozerali ste už program? Čo vás tam už také najviac zláka z toho? Ešte som ho nepozerala, lebo som nebola doma, tak sa nechám prekvapiť. A čo by podľa vás za takom jarmoku určite nemalo chýbať? No burčák. No uvidím, ako mi to býva časové, lebo mám takú robotu, že chodím aj v sobotu sviatky do roboty, tak aj v sobotu nedele, takže uvidím všetko, neviem. A ste spozorovali, že aký by mal byť asi program, teda boli ste už, navštevujete pravidelne jarmok? No, Žarnovický som ešte navštívil. Uh-huh. A kam tak chodívate? Tá sezóna sa teda blíži, jarmočná, tak ktorý je taký váš najobľúbenejší? No, Žiarsky alebo Levický. Uh-huh. Tak Žarnovický možno, že ak navštívite, tak to bude príjemné prekvapenie, lebo naozaj program je bohatý. No, uvidíme. Uvidíme, ako nám to vydá. V Žarnovici sa chystá jarmok. Počuli ste o jarmoku, že bude v Žarnovici? Nie. A tak bude tam aj Kristína vystupovať, speváčka. Chystáte sa na jarmok? Išli by ste sa pozrieť? Ja si nie. A prečo? Lebo ja tu nebývam. Aha. A ty? Ja by som sa išla, len ja musím ísť. Ja chodívam aj so psíkom von a musím sa o neho starať. Dobre, ale na nejakom jarmoku ste už predsa len určite niekedy boli, že? A bez čoho si neviete ten jarmok predstaviť? Čo by tam malo byť podľa vás? Hoci čo. A čo je také super? Na čo sa tešíte? Idete na jarmok? Čo musíte urobiť? Čo si musíte kúpiť alebo také? Kolotoč. Na kolotoč, mm-hmm. Že? Alebo nejaká cukrová vata a také pochutinky? Mhm. No, alebo také suveríny, alebo niečo na pamiatku, že napríklad na prívesok. V Žarnovici sa chystá jarmok. Už ste navštívili Žarnovický jarmok? Nie, nikdy. A navštívujete jarmoky rád? Ani moc nie. Prečo? Nič mi to neprináša, navštíva jarmokov. A možno pre deti, že sú tam kolotoče. Ty chodíš rád na kolotoče? Nie, lebo sa mi točí z toho hlava. Takže... A minule, keď si bol na kolotočoch, tak sa ti celkom ľúbilo. To je pravda, že ako kvôli chlapcovi, áno, občas zájdeme, keď máme cestu okolo nejakého jarmoku. Keď už teda máte tú cestu okolo jarmoku, čo také tam podľa vás nesmie chýbať na takom tradičnom jarmoku? Na to nemám vôbec žiaden názor. No, kolotoče, hej.
Ale čo myslíte, pospoviem, tradičný jarmok? Sú tam tie ľudové remeslá, možno ten nejaký burčáčik. Musí tam byť. Cigánska musí tam byť, burčiak, ale kto to povedal, že to tak musí byť? Jasné, to už si ľudia.